U najnovším televizijnim magazinu uvidite prilohi i reportaži o rižnih aktualnih temoh i zbuvanjoh. U Kerestureše toho týždňa otrimuje medzinárodný volonterský kamp, na ktorým kolo 30 volonterezov z našej žemi i inozemstva ušorďujú sportski tereni u Valalje. Ljeto, časť roka, keď geregi najaktualnejša ovoc, ta sme so našima produkovateľami tej ovoci pobešedovali o tohoročnej produkciji. Preverili sme i jak čeču roboti na novim budinku radioteleviziji Vojvodini na Mišeluku, do ktorého byše naša medijska hiža mala preseliť u nejchodzacim periodze. Planujeme i prilohy zo spodobovej koloniji stretnúce u Bodnarova u Gospodincoch i zo Schadsky odboru za obrazovanje Nacionalnog sovitu Rusnacoh. Televizijni magazin na nedjelju na 20 hodin.